Včera som dal vonku text. Si ovplyvnený okolím, alebo ty ovplyvňuješ okolie. A čo som tým myslel? Tak to teraz idem vysvetliť. Akú máš náladu, keď príde niekto za tebou a začne ti rozprávať nejaký príbeh, ktorý sa ti nepáči? Stiahne ťa to dole spolu s tým príbehom? Vžiješ sa do toho príbehu? Spraví ti to nejaké pocity, ktoré sa ti nepáčia a spravia ti vlastne zlú náladu, by som povedal. A nezáleží len na tom, že či ti niekto povie nejakú správu. Môže to byť kľudne správa v televíznych novinách, alebo správa od kamaráta, od ženy, od detí, od priateľov, od starých rodičov, od kohokoľvek. Dokonca to nemusí byť od osoby, môže to byť od zvieraťa, môže to byť nejaký text, ktorý ti niečo pripomenie a ovplyvní tvoju náladu. To je vysvetlenie preto, že či si ovplyvnený svojim okolím. Ak ty ovplyvňuješ svoje okolie, tak to je presný opak. To znamená, že to, čo si ty predstavíš v svojej mysli a to, čo tvoríš v svojej mysli, v svojej hlave, tak to vysielaš vonku. To vyžaruješ vonku, vyžaruje to z teba. Ako som už spomenul v minulých videách, myšlienka vyžaruje elektrické vlnenie a srdce vyžaruje magnetické vlnenie. Spolu vyžarujú elektromagnetické vlnenie. To je energia, ktorá je okolo teba, aura. A tá aura ovplyvňuje tvoje okolie. To znamená, že ty ovplyvňuješ svoje okolie. Takže všetky veci, ktoré sú napríklad, ktoré teba ovplyvňujú, vlastne ťa nemusia ovplyvňovať, pretože máš svoju auru. A to je dôležité, aby si tvoril zo svojho vnútra. Aby si nebol ovplyvnený okolím. A tak vlastne sa ti nestane, že sa dostaneš do zlej nálady, pretože akú náladu si ráno vytvoríš, tak takú ju môžeš udržiavať celý deň. A to je na tom také úžasné. To je bezpodmienečná láska. To je šťastie, práve šťastie. Keď nepotrebuješ k tomu nikoho ani nič, aby si bol šťastný. O tom som vždy rozprával v každom videu, čo je bezpodmienečná láska. A ako vieš ty ovplyvňovať svoje okolie. Nehovorím, že ho máš ovplyvňovať tak, aby niekomu škodilo. Ale vyžaruj takú energiu zo seba, také šťastie, takú lásku, že aj tá skala vedľa teba ťa bude milovať. Že to okolie ťa miluje, takého, aký si. Pretože si šťastný a v bezpodmienečnej láske. Tak iba toľko som vám chcel povedať k tej včerajšej správe. Ďakujem vám, priatelia, ahojte, ľúbim vás.